ešte jedného. Ak máš ešte jednu túto SK-pásku, máš tu? Ne. A kto tu vieme pripevniť? No len to nebudeš vedieť preondiť. To je jedno, Vlado. Thank you.
Jaj? Áno. Prečo? Na ňo dosť dobre. Čau, čau, no, bola tu. Dobrý večer, Bratislava. Dobrý večer všetkým, milí priatelia, občanky a občania. Moje meno je Michal Hvorecký a ja vás srdečne vítam na tomto proteste Zastavme súmrak. Je útorok 12. marca, 18.00 a je najvyšší čas sa tu stretnúť. A dovolte mi, aby som aj s mojim milým kolegom z iniciatívy Mier Ukrajine, ktorá je hlavným organizátorom dnešného protestu, aby sme teraz si vypočuli cvičnú sirénu leteckého poplachu, takého, aký počúva celá Ukrajina každý deň, veľmi často. Takže je to len cvičná sirena, letecký poplach, tak toto znie. Attention, air raid alert. Proceed to the nearest shelter. Don't be careless, your overconfidence is your weakness.
Attention, air raid alert. Proceed to the nearest shelter. Don't be careless. Your overconfidence is your weakness. Milí občania, to bola len cvičná siréna leteckého poplachu, aký často, veľmi často žiaľ, stále znie na Ukrajine kvôli ruskej agresii. Ja si veľmi vážim, že ste prišli dnes na tento protest, aby ste vyjadrili svoj názor. A chcem vás poprosiť, správajme sa tu, ale aj v každodennom živote k sebe tolerantne, citlivo a s úctou. Ak by ste na tomto zhromaždení mali akýkoľvek problém, prosím, obráťte sa na našich dobrovoľníkov alebo na organizátorov a hneď to aj hláste polícii Slovenskej republiky. Mier Ukrajine je dobrovoľnícka iniciatíva, ktorá podporuje vojnou zasiahnutú Ukrajinu. Ja som tu dnes preto, pretože konanie vládnej koalície už prekonáva všetky medze. Premiér útočí už dokonca aj na ústavný súd. Najhoršia ministerka kultúry... Najhoršia ministerka kultúry v histórii Slovenskej republiky, notorická klamárka a kremeľská propagandistka Martina Šimkovičová, predložila dnes parlamentu také zmeny našej verejnoprávnej televízie a rádia, ktoré by ju zmenili na médium štátnej propagandy. Ja nechcem RTVS ako akýsi Tarabou, Dankou a Ficou paškvil menom Star. Neželám si, aby sa kvalitné spravodajstvo v rádiu a v televízii zmenilo na odpornú televíziu Slovan alebo barbarskú infovojnu. Minister zahraničia Blanár si potriasa rukou a fotí sa so Sergejom Lavrovom. Spolu zodpovedným za genocídnu ruskú vojnu na Ukrajine. Predseda Národnej rady Slovenskej republiky Peter Pellegrini rokuje so skorumpovaným Viktorom Orbánom, prisluhovačom Putina, ktorý z Maďarska urobil mafiánsky štát. Tajnú službu už vedie Pavol Gašpar, ktorý nikdy nič neriadil a nevie ani preukázať svoj majetok. V tomto prípade naozaj platí, aký otec, taký syn. Dámy a páni, Rusko je dnes policajný štát. Rusko je teroristický štát. Falšuje voľby, zabíja lídrov opozície, vraždí novinárov, prenasleduje vlastných kritických občanov. Porušuje medzinárodné zmluvy, kšeftuje s mafiou. Ficovo Slovensko by sa veľmi podobalo Putinovmu Rusku, kde sa smie beztrestne klamať a kradnúť, kde neexistuje sloboda ani demokracia, kde neplatia ľudské práva a kde ľudský život nemá žiadnu hodnotu. Zastavme spoločne súmrak našej republiky. Občianska spoločnosť sa dnes spája. My sa tešíme a vážime si, že aj opozičné politické strany organizujú svoje protesty. Ale máme pocit, že teraz to chce ešte viac. Teraz to chce, aby sme sa ako spoločnosť dokázali zjednotiť a vyzývame vládu Slovenskej republiky na návrat k európskym hodnotám. Dnes tu na pódiu prehovoria ochranárky a ochranári, študenti, umelkyne a umelci, občianske aktivistky a aktivisti. Spája nás všetkých podpora statočnej Ukrajiny v jej spravodlivom boji. Sláva Ukrajine a teším sa, že prestáva pršať. A že ste prišli napriek vetru a dažďu a veľká vďaka všetkým, ktorí pomohli toto podujatie v tomto nečase zorganizovať. Na toto počasie máme v slovenčine slovo slota, ale ja ho veľmi nemám rád. Prvým rečníkom budú zástupcovia iniciatívy Mier Ukrajine.
Poprosím vás, privítajte spolu so mnou Zuzku Izakovú, Rastia Kalnoviča a Maja Kulicha. Robia naozaj veľkú prácu už vyše 2 roky. Mier Ukrajine. A privítajme aj zvyšok našej iniciatívy Mier Ukrajine. Verejná výzva iniciatívy Mier Ukrajine. My, Slovenská republika, sme nezávislý, zvrchovaný, demokratický a právny štát, ktorý sa hlási k univerzálnym hodnotám a zásadám slobody a pluralitnej demokracie. My, Slovenská republika, sme sa zaviazali, že vo svojej zahraničnej a bezpečnostnej politike budeme aktívne upevňovať a presadzovať hodnoty slobody, demokracie, právneho štátu, rovnosti, ľudskej dôstojnosti a ochrany všetkých ľudských práv a základných slobôd. Vojna proti Ukrajine zo strany Ruskej federácie, ako aj nelegálna okupácia ukrajinského územia, je v hrubom rozpore s medzinárodným právom. Slovenská republika deklarovala záväzok prispievať k naplňaniu euroatlantických ambícií Ukrajiny. Slovensko za svoju kľúčovú výzvu označilo ukončenie ozbrojeného konfliktu na Ukrajine, obnovu jej zvrchovanosti a územnej celistvosti, vrátane ilegálne okupovaného Krymu. Slovensko označilo súčasný ruský režim za teroristický a Rusko ako štát podporujúci terorizmus. Slovensko sa súčasní domácim aj zahraničným konaním vládnej koalície odkláňa od svojich medzinárodných záväzkov, od štátov Európskej únie a hodnôt, ktoré únia predstavuje. Protestujeme proti zahraničnej politike, ktorú presadzuje vláda Roberta Fica. Nesúhlasíme s retorikou a konaním, ktorého výsledkom je oslabenie a strata našich dlhodobých partnerstiev. Slovensko prichádza o dôveru partnerských štátov v našu proeurópsku a severoatlantickú orientáciu, dostáva sa do medzinárodnej izolácie a stáva sa čiernou dierou Európy. Proruská retorika a propaganda zo strany predstaviteľov vládnej moci je neakceptovateľná a ohrozuje naše bezpečnostné záujmy aj našu budúcnosť. Je v existenčnom záujme Slovenskej republiky, aby si plnila doterajšie medzinárodné záväzky a pokračovala v zahraničnej politike, akú presadzovala do septembra 2023. Zdôrazňujeme, že Slovensko je súčasťou historicky najefektívnejšej politicko-vojenskej aliancie. Sme a chceme byť pevnou súčasťou Severoatlantickej aliancie, ktorú považujeme za základný pilier bezpečnosti v našom geografickom priestore. Žiadame, aby Slovenská republika naďalej naplňala svoj záväzok presadzovať všestranný rozvoj dobrých susedských vzťahov, ich bezkonfliktnosť, ako aj záväzok podporovať stabilnú bezpečnostnú situáciu v okolitých krajinách. Je neprípustné si s úsmevom podávať ruky s Lavrovom, ktorý je na sankčných zoznamoch Európskej únie a USA.
Od vlády počúvame o zahraničnej politike na 4 svetové strany. Výsledkom je orientácia na východ, na Kreml a pre našich západných spojencov sa stávame nedôveryhodným partnerom. Robert Fico blúzni o takom miery, ktorý v preklade znamená kapituláciu Ukrajiny a okupáciu jej územia. Fico tým ohrozuje aj našu bezpečnosť. Nikto nechce mať za hranicami agresívne, dobyvačné impérium v podobe Ruska. My, členovia iniciatívy Mier Ukrajine, týmto verejne vyzývame vládu Slovenskej republiky. Aby vláda Slovenskej republiky obnovila vojenskú pomoc Slovenska pre Ukrajinu s cieľom poraziť ruský teror a nastoliť spravodlivý mier pre Ukrajinu a stabilitu v Európe a vo svete. Aby vláda Slovenskej republiky s okamžitou platnosťou označila Ruskú federáciu za agresora a na všetkých úrovniach vystupovala ako reprezentant štátu, ktorý Rusko označil za nepriateľský. Aby sa Slovensko stalo opäť dôveryhodným partnerom, žiadame vládu Slovenskej republiky, aby prestala s krokmi, ktoré spochybňujú naše členstvo v Európskej únii a v NATO, a neničila naše dlhodobé spojenectvá s našimi priateľmi v Európe. Aby vláda Slovenskej republiky záujme bezpečnosti, účinného boja s hybridnými hrozbami a dezinformáciami znížila stav ruských diplomatov na Slovensku na nevyhnutné minimum a vyhostila všetkých zamestnancov ruskej ambasády, ktorí cielene škodia záujmom zvrchovanej a demokratickej Slovenskej republiky. Ďakujeme. Veľká vďaka. To boli zástupcovia iniciatívy Mier Ukrajine. A ďalším rečníkom na dnešnom proteste bude pán Peter Tatár, ktorý bol zakladateľom BPN a dnes je osobnosťou z občianskeho spoločenstva. Pán Tatár, nech sa páči, mikrofón. Môžete veľký potlesk pre ňoho. Dobrý večer. Rusi vraždia na Ukrajine, ale ruské tanky boli aj u nás už dvakrát. V 45. sami seba nazvali osloboditelia, a keď sme to odmietli, tak prišli znova. Ako je možné, že dnes sa Fico a Pellegrini tvária ako Bilak a Husák, keď my sme v Európskej únii a v NATO? Ukrajina bojuje a krváca. A my tu vedieme vojnu medzi zbabelosťou a slobodou. Sloboda znamená pomáhať Ukrajine. Zatiaľ tu nie sú tanky a zatiaľ môžeme využívať demokraciu. Skutočnú moc ako občania máme len vtedy, ak ju aj použijeme. Preto teraz poďme voliť Ivana Korčoka a urobme všetko preto, aby sme pomohli Ukrajine poraziť ruský imperializmus. V novembri 1989 zvíťazila verejnosť nad násilím, nad tankami, ktoré prišli z Moskvy. Od novembra na Slovensku rastie počet slobodných občanov, rozširuje sa sieť slobodných občanov
a teda silnie aj občianske spoločenstvo a naša vzájomná spolupráca. Ale v hlavách zostali aj panciere. Čo môžeme urobiť? V každej ulici žije najmenej jeden človek, ktorý by tu dnes chcel byť s nami. Všade na Slovensku žijú ľudia, ktorí chcú meniť veci k lepšiemu. Neprestávajme v pochode za demokraciu. Jednoduché útorky, ako je dnes, štvrtky, piatky za demokraciu. Každý tam, kde sme doma. Namiesto tribúny nám môže postačiť aj bednička od veselých paradajok. Poďme spoločne z námestí pred stranické sekretariáty a povedzme im, že sa nezmierime s tým, že pre rozkrádačov a zradcov neplatí spravodlivosť. Nedelegujme svoju moc falošným lídrom. Jednoducho dajme našim deťom príklad, že pred zodpovednosťou za budúcnosť neutekáme. Oslovte každý deň jedného suseda, ktorý je unavený, stráca nádej, rezignoval. Varujte čo najviac ľudí pred pádom do novej normalizácie. Ukrajinci obetujú životy. Nám zatiaľ stačí zvoliť. Poďme voliť Ivana Korčoka a urobme všetko pre porážku ruského imperializmu. Aby sloboda mohla ísť hrdo s nami, keď odtiaľto pôjdeme domov. Sláva Ukrajine! Ďakujeme, Peter Tatár. Dámy a páni, nie je to tak dávno, len pár týždňov, čo takmer 190 tisíc ľudí na Slovensku podpísalo výzvu na odstúpenie ministerky kultúry Martiny Šimkovičovej. Stále je vo funkcii! A pokračuje vo svojej ničivej politike. Aká bola jej reakcia na túto výzvu? Ako vždy, lži, zavádzanie a manipulácie. Výzva sa rozšírila na celospoločenskú aktivitu s názvom Otvorená kultúra, ktorá spojila naozaj ľudí naprieč celou republikou, ktorí chcú slobodnú a nezávislú kultúru. A organizujú rôzne debaty, diskusie, verejne vystupujú. A v mene otvorenej kultúry teraz prehovorí pani Veronika Nemcová. Nech sa páči. Privítajte ju aj zástupcov. Dobrý večer. Vážení spoluobčania, vážené spoluobčanky, moje meno je Veronika Nemcová a stojím tu spolu s ďalšími zástupcami a zástupkyňami platformy Otvorená kultúra, nestranickej občianskej platformy. Pridajte sa k nám. Pri príležitosti druhého výročia začiatku plnoformátovej ruskej invázie na územie Ukrajiny zaslala platforma Otvorená kultúra otvorený list ministrovi zahraničných vecí Slovenskej republiky Jurajovi Blanárovi a ministerke kultúry Martine Šimkovičovej s následovným znením. Protestujeme proti akejkoľvek spolupráci s režimami Vladimíra Putina
a Alexandra Lukašenka v oblasti kultúry, kultúrnej politiky a akademickej činnosti. Platforma Otvorená kultúra rázne nesúhlasí s krokom Ministerstva kultúry Slovenskej republiky, ktorým sa zrušil zákaz oficiálnej kultúrnej spolupráce s Ruskou federáciou a Bieloruskou republikou. Stojíme proti legitimizácii režimov, ktoré systematicky ničia názorovú opozíciu aj prostredníctvom teroru voči jednotlivcom, jednotlivkyniam a inštitúciám v oblasti umenia a kultúry. Vyjadrujeme solidaritu s ukrajinskými umelcami, umelkyňami, kultúrnymi pracovníkmi a pracovníčkami, ktorých a ktoré zasiahla ruská vojnová agresia. Vnímame tragické obete ruskej invázie, ktorými sa okrem iných stali spisovateľka Viktoria Amelina, filmár Viktor Onisko, dirigent Chersonskej filharmonie Jurij Kerpatenko či vizuálna umelkyňa Ľubov Pančenko. Odmietame normalizovanie ruskej agresie, vojnových zločinov, deštrukcie ukrajinského kultúrneho dedičstva a rabovania ukrajinského umenia. Žiadame, aby bol obnovený zákaz oficiálnej prorežimovej spolupráce Ministerstva kultúry Slovenskej republiky a organizácií v jeho zriadovateľskej pôsobnosti s Ruskom a Bieloruskom. Naopak, vítame spoluprácu s disentom a aktérstvom z radov názorovej opozície Putinovho režimu a podporujeme ich prezentáciu slovenskými kultúrnymi inštitúciami. Koniec citácie Otvoreného listu. Včera zverejnilo Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky návrh zákona o slovenskej televízii a rozhlase. Ktorým sa ruší doterajšia verejnoprávna inštitúcia RTVS a nastavujú sa nové podmienky fungovania verejnoprávnych médií. Súčasťou zmien nebude len zbavenie sa politicky nepohodlného vedenia RTVS, ale aj zavedenie politickej kontroly nad obsahom vysielania, ktoré sa inými slovami nazýva politická cenzúra. Súčasná vláda sa snaží ovládnuť verejnoprávne médiá a zároveň finančne vydierať tie súkromné. Chce obsadiť slovenský mediálny priestor tak, ako to robia autokratické režimy všade vo svete a priblížiť sa ruskému či orbánovskému modelu vládnutia. Už čoskoro sa tak môže stať, že zo správ štátneho rozhlasu či televízie sa dozvieme, že na Ukrajine žiadna vojna nie je. Nesmieme dovoliť, aby sa im to podarilo. Vyzývame zamestnancov a zamestnankyne RTVS na aktívny odpor. Za občiansku plat...
za občiansku platformu Otvorená kultúra, ktorá združuje 280 inštitúcií a približne 1700 jednotlivcov a jednotlivkyň profesionálne pôsobiacich v oblasti kultúry, umenia a kreatívnych odvetví, budeme stáť za nimi. Vyzývame aj všetkých obyvateľov a obyvateľky Slovenska, aby sa k tomu boju za nezávislosť verejnoprávnych médií pridali. Bez slobodných médií prestáva fungovať demokracia. Ďakujeme. To bola Veronika Nemcová z iniciatívy Otvorená kultúra. Ďakujeme. Myslím si, že odčas mečiarizmu nebola slovenská kultúra taká jednotná ako teraz. Bojí za demokraciu, slobodu a spravodlivosť. Je to veľmi dôležité. A keďže sme ľudia, ktorí si chcú pamätať, tak je dôležité pripomínať si tých niekoľko signatárov Charty 77, ktorý sme na Slovensku mali. Jeden z nich teraz príde medzi nás sem na pódium, Tibor Novotka. Poprosím vás, nech sa páči. Veľký potles na privítanie tohto statočného pána. Ďakujem, ďakujem. Sparta je mŕtva. Svet od februára 2022 sleduje hrdinstvo Ukrajiny. Ukrajina! Výstrely vašich tankov a diel, to nie je obyčajná streľba. To je symfónia. Symfónia deštrukcie zla. Oslobodte všetky územia Ukrajiny a nezastavujte sa ani pred bránami Kremľa. V jeho útrobách nájdete jednu z ďalších bizardných postavičiek ruských dejín. Nezabíjajte ho! Uviažte ho na reťaz ako psa a do konca svojho chujlového života nech odpratáva trosky Ukrajiny! Ukrajina! Víťazstvo je vaše! Sláva Ukrajine! Ďakujeme Tiborovi Novotkovi. Musím povedať, že odtiaľto zhora je na vás krásny pohľad. Stále vás pribúda. Vážime si to, že aj tejto zime, daždi, vetre, ste tu. Prosím, zatreskajte si, aby ste sa trocha zahriali. A aj naši technici, ľudia, ktorí sa starajú o toto podujatie tu v zákulisí, ktorí tu strávili celý ťažký deň, naozaj urobili kus dobrej roboty. Ďakujeme za to. A teraz privítam na pódiu angažovanú ženu, ochranárku Luciu Sabovú, ktorá pred 5 rokmi spolu zakladala hnutie Znepokojené matky. Lucia, poprosím ťa, poď na pódium. Ďakujem, dobrý večer. Ja tu dneska nie som len za Znepokojené matky, ale za celé Zelené hnutie. Len časť našich kolegov zo zelených organizácií tu dneska stojí so mnou. Z Priateľov zeme cepa, z Greenpeaceu, z My sme les, z Klimaťa potrebuje, toho som zabudla.
zo Slovenského ochranárskeho snemu. A to je len tá časť tých ľudí, ktorí sa snažíme od nástupu tejto vlády udržať ochranu životného prostredia aspoň na nejakej úrovni, ktorá by ho úplne nezničila. A ochrana životného prostredia vždy bola čiastočne spätá s ochranou občianskych práv, participácie, toho, aby ste mohli sa ozvať, keď vám za domom budú chcieť postaviť spalovňu, alebo znova prídu nové projekty na nové priehrady, alebo iné projekty, ktoré sme si mysleli, že už máme v 21. storočí za sebou a že už chápeme, že potrebujeme dnes naozaj chrániť nielen našu krajinu a prírodu, že potrebujeme čeliť výzvam, ktoré nás čakajú kvôli klimatickej zmene, kvôli kolapsu biodiverzity a že to bude stále ťažšie a ťažšie. Bohužiaľ, máme tu dnes vládu, ktorá si myslí, že môže všetko. Myslia si, že môžu autoritatívnym spôsobom prísť a začať ničiť tie veci, ktoré sme tu roky budovali a ktoré sme malými krokmi zlepšovali. Lebo povedzme si to úprimne, ochrana životného prostredia nikdy nebola nejaká veľmi excelentná vec. Na dlhé roky bojovať. Zodolnili všetko to krásne, čo tu máme a to, čo si všetci tak vážime, tak namiesto toho to ešte deštruujeme. Za posledné mesiace, odkedy je tu táto vláda, neprejde jeden týždeň, aby nešla jedna gulometná rána za druhou na ochranu životného prostredia. Či je to odvolávanie dlhoročných a politických odborníkov z postov, kde robili skvelú prácu. Či je to menenie základných zákonov ochrany životného prostredia. My, ktorí tu stojíme, ale aj mnohí iní ľudia, ktorí tu dnes nie sú, sa dlhé roky až 10 ročia snažili sa zapájať do stratégií tvorby zákonov. V celých pracovných skupinách bola to úmorná práca, snažili sme sa spolupracovať na tom, aby sme tu nastavovali nejaký systém, ktorý nás má do budúcnosti ochraniť. A oni sa odvážujú nás nazývať pijavicami, idiotmi, výpalníkmi. Minister, ktorý ešte pred pár mesiacmi chcel byť ministrom hospodárstva, a tak to aj vyzerá, vedúci výboru životného prostredia v Národnej rade, ktorý nerozumie absolútnym základom toho, ako funguje klimatická zmena. To sú ľudia, ktorí budú urážať ľudí, ktorí odborne roky niečo tu stávajú a robia. Vážené priateľky a priateľia, my sme tu boli dlhé roky predtým, ako prišli ľudia, ktorí tam sú len preto, aby mali nejaké funkcie a aby si naplňali nejaký svoj vlastný prospech. A verte tomu, že my tu budeme aj ďalej a nevzdáme to. Lucia Sabová už spomínala tie veľmi smutné prípady pleskového odvolávania kompetentných ľudí. A teraz prehovorí človek za iniciatívu My sme les, Marek Kuchta.
odvolaný riaditeľ Národného parku Nízke Tatry. Odvolanie mu osobne doručil štátny tajomník vtedy, Filip Kufa, momentálne trestne stíhaný za nebezpečné vyhrážanie. Takíto ľudia odvolávajú našich najlepších ochranárov. Poprosím na pódium Mareka Kuftu. Dobrý večer, priatelia. Všetko so všetkým súvisí. Vzťah človeka, organizácie či strany k životnému prostrediu vždy odzrkadľoval jej vzťah k človeku. Ten alebo tá, ktorý má úctu k prírode, bude ju mať aj k ľuďom. A naopak, skutočne váži ľudí, sa správa destruktívne, nielen základom demokracie, k právnemu štátu, k roky budovaným zahraničným vzťahom či pomoci napadnutej Ukrajine, ale aj k našej slovenskej prírode. Je to tak, je to hanba. Len pár mesiacov od nástupu terajšej Ficovej vlády sa motorové píly zahryzli do rezervácie Kôprova dolina v Tatranskom národnom parku, našom najstaršom národnom parku. Hneď na to ťažké mechanizmy začali odlesňovať rozsiahle plochy inde v Tatranskom národnom parku pri Tatranskej javorine. Plochy, ktoré mali byť zaradené do zóny najprísnejšej ochrany. Je to otrasné, nehanebné, bez štípky citlivosti a úcty nášmu najcennejšiemu prírodnému dedičstvu v prírode v našich národných parkoch. Toľko sa píšime, ako dôležité je všetko národné, ale do toho najcennejšieho, čo máme, a mali by sme to odkázať našim deťom a ďalším generáciám, sa čo najrýchlejšie pustíme motorovými pílami. Samozrejme, že všetko nasvedčuje tomu, že sa jedná o nelegálnu aktivitu, vykonávanú s priamým súhlasom správy Národného parku, a preto podávame trestné oznámenie. Rovnako, ak nie väčšou škodou, je, že na ministerstve životného prostredia a v podriadených organizáciách sú prepúšťané a prepúšťaní desiatky odborníkov a odborníčiek, ktoré mali za úlohu takéto ťažby regulovať, brániť im a takisto pedantne posudzovať a vyhodnocovať akékoľvek zásahy v chránených územiach, v citlivých častiach prírody a v prípade akýchkoľvek pochybností ich zakázať. Títo ľudia sú dnes nahradzovaní stránnikmi, rodinou, amatérmi. TANAPu po novom šéfu je odsudený Pitviak. AKO Záhorie, prevádzkovateľ Strelnice. Povodie Bodrogu, ktoré je zodpovedné za protipovodňovú ochranu 10 000 ľudí, vedie bývalý šéf dielne údržby, samozrejme straní. A neprekvapuje to. Neprekvapuje to, pretože ministerstvo životného prostredia vedie Tomáš Taraba. Predtým bez akéhokoľvek dotyku s ochranou životného prostredia, za to sa do parlamentu dostal na kandidátke
Kotlebovej fašistickej LSNS. Toto je náš minister životného prostredia. Očakávame, áno, je to obrovská hanba. Očakávame úctu k ľuďom, k slabším, v prírode od týchto ľudí, asi ťažko. Nie, neverím, že sa ich odkaz odtiaľ to nejako dotkne. Ale na ľudí ako Fico, Taraba a ich manšaft funguje jedno. My, slobodní občania, my, ktorým dennodenne ukazujeme mantinely. A to sa deje dnes, tu a teraz. Musíme zostať slobodní. Musíme zostať súdržní a pokiaľ toto trvá, nesmieme zostať ticho. Odsudzujme naozaj každý deň agresiu proti slabšiemu, vyslovujme solidaritu, podávajme pomocnú ruku, bráňme a pomáhajme v obrane tým napadnutým. A odsudzujme aj agresiu voči prírode a taktiež ju bráňme. Lebo agresia voči nej je to isté ako agresia voči bezbrannému človeku a od jednej formy agresie k druhej je len krôčik. Ďakujem, že ste sem dnes prišli a sláva Ukrajine! Veľká vďaka Marekovi Kuchtovi za naozaj veľmi silný prejav. Veľmi sa teším, že sa takto spája zelené hnutie s kultúrou, že naša občianska spoločnosť je taká živá, že ste tu. A teraz poprosím na pódium zástupcov a zástupkyne iniciatívy Inakosť, za ktorú prehovorí pani Eva Habánková. Poprosím tiež o veľký potlesk pre nich. Ďakujeme, že ste tu s nami. Dobrý večer, Bratislava, a dobrý večer, Slovensko, a dobrý večer, Ukrajina. Sme tu pre vás. Dobrý večer vám všetkým, ktorí tu dnes stojíte za sebavedomé Slovensko, hrdo sa hlásiaci k princípom demokracie, slobody, spolupatričnosti, tolerancie a ochrany ľudskej dôstojnosti. Moje meno je Paolo Krajčí a spoločne s Evkou Habánkovou nám dovolte sa k vám dnes prihovoriť v mene organizácií usilujúcich sa o zrovnoprávnenie LGBTI plus ľudí na Slovensku. Práve včera sme si pripomínali Medzinárodný deň obetí teroristických útokov. Aj Slovensko žiaľ také obete má. Stali sa nimi Juraj Vankulič a Matúš Horvát, ktorí boli na Zámockej ulici brutálne popravení. Spolu s nimi len pár stoviek metrov od parlamentu, odkiaľ sme si vypočuli už toľko hejtu, bola vážne postrelená jediná preživšia, Radka Trokšiarová. Tento teroristický čin v sebe zhmotnil tisíc ráz vyslovené slova nenávisti, klamstiev, hnevu a strachu, ktoré sú namierené proti LGBTI plus ľuďom, ich deťom a rodinám. Nezabúdame, že Putinové Rusko je agresorom na území našich ukrajinských susedov. Rovnako netreba zabúdať, že Rusko neútočí výlučne fyzickými zbraňami, ale rozpútalo obrovskú hybridnú vojnu, presahujúcu akékoľvek hranice. Klamstvami a dezinformáciami sa usiluje destabilizovať súdržnosť celej Európskej únie a jej členských krajín.
Je to práve Putinov režim, ktorý už viac ako 10 ročie zneužíva tému ľudských práv LGBTI plus ľudí, útočí podprahovo na ľudský strach a klamstvami zasieva nenávisť, ktorá nás rozdeľuje. Robí to aj v našich rodinách, robí to v našich vzťahoch, robí to našemu Slovensku. A povedzme to poriadne nahlas, robí to našej Európskej únii, lebo ona naša je. Rovnako netreba zabúdať, že Putinov totalitný režim neporušuje len normy a pravidlá medzinárodného práva voči nášmu spoločnému susedovi. Ale už viac ako 20 rokov potláča aj ľudské práva a slobody vlastných občanov. I keď situácia LGBTI plus ľudí na Ukrajine má ešte ďaleko od ideálnej, Ukrajinci a Ukrajinky si vybrali cestu k západným hodnotám slobody a rovnosti. A my ich musíme nielen podporiť, ale pri tomto tempe o chvíľu nasledovať. Veď naši susedia už koncom minulého roka začali pracovať na uznaní zväzkov párov rovnakého pohlavia. Dokonca aj konzervatívni ukrajinskí politici hovoria, že ak registrované partnerstvá sú vecou, ktorá v Rusku nikdy nebude existovať, my by sme ich mali zaviesť a podporovať ich. Je to práve naša spoločná sloboda, spoločné európske hodnoty a univerzálne ľudské práva, za ktoré Ukrajina platí životmi obyčajných, odvážnych Ukrajincov a Ukrajiniek, vrátane LGBTI, vojačiek a vojakov. Zlo, ktorým autoritársky režim Vladimíra Putina bez pochyby je, si plne uvedomuje, že na svoju výhru potrebuje naše všeobecné zmetenie. On a jemu podobní majú najmenší záujem na tom, aby ľudia mali rozhľad. Nejde im dokonca ani o to, aby ľudia vedeli, čo si majú myslieť. Ich cieľom je, aby ľudia prestali myslieť úplne. Ničomu neverili, prišli o svoje hodnoty a svoju schopnosť si za nimi pevne stáť. A tí, ktorí nám dnes vládnu a nehanebne s nimi podávajú ruky, burcujú strach, klamu a šíria nenávisť, majú záujem rovnaký. Im je to absolútne jedno. Oni totiž prišli o všetko. O slobodu, o česť, o budúcnosť. Nemajú na výber a v tom zúfalstve sa spájajú s tým najhorším, čo vo svete môžeme vidieť. A o všetko chcú pripraviť aj nás. Ale my vieme, kto sme a kam patríme. Lebo na rozdiel od nich, my máme na výber. Sme slobodní a slobodné. My stojíme pevne, ukotvení a ukotvené v našich hodnotách. Na strane slobody, pravdy a ľudskej dôstojnosti. A úplne slobodne hovoríme... Sláva Ukrajine! Ďakujeme zástupcom iniciatívy Inakosť. A teraz prehovorí tu na pódiu študent práva Marek Janiga, mladý, odvážny človek, na ktorého zaútočil osobne premiér Slovenskej republiky Robert Fico. A to len preto, že tento študent sa nebál spochybniť vyjadrenia dekana Burdu, ktorý hanebne obhajoval tú barbarsky pripravenú reformu právneho štátu. Spolu s ním prišli na pódium aj študenti a študentky z Ukrajiny, ktorí našli svoj nový domov tu na Slovensku. Prosím, privítajte ich vrelo.
Ďakujeme, že sú tu s nami. Ďakujeme veľmi pekne. Veľká vďaka, že ste sa tu toľký zišli aj napriek počasiu. My sa pokúsime byť krátky. Ale tak, ako bolo už spomenuté predtým, rovnako ako v študenti v 68., v 89., tak aj my vieme, kde je to naše povestné miesto, ktoré nám odkázal pán premiér. Je to Tuna. Rovnako ako študenti v 89., aj my odmietame nezapájať sa do verejného diania. A rozhodli sme sa ostať na Slovensku kvôli tomu, že tu chceme žiť, chceme budovať Slovensko a nechceme byť len pasívnou súčasťou toho, čo sa okolo nás deje. Dnes tu na za mnou stoja študenti zo Slovenska a naozaj to, čo sa dnešnej vláde podarilo, je zjednotiť ľudí zo žurnalistiky, z medicíny, z práva, z manažmentu, z európskych štúdií, z umeleckých odborov, všetko dokopy, pretože to, čo sa dneska deje, je neakceptovateľné pre nás všetkých. O mnoho viac si ešte vážim Ukrajincov, ktorí tu na dneska s nami stoja a tých, ktorí zomierajú v zákopoch aj za našu slobodu. Ďakujeme vám za to. Ďakujeme. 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 A ja osobne som od začiatku úplnej vojny na Ukrajine strávil na Ukrajine viac ako 2 mesiace. Rozprával som s ľuďmi v Chersone, ktorý bol okupovaný 9 mesiacov. Rozprával som s ľuďmi, ktorí už túto vojnu zažívajú 10 rokov. A nie je to žiadne, nezačalo sa to besnením ukrajinských neonacistov. Nie my falošne demonizujeme Putina. Pán Fico, pozývam vás, poďte s nami, nasadíte s nami do auta a pozrite sa týmto ľudí do očí. Pozrite sa im do očí a povedzte im tieto klamstvá. Na záver by som si ešte dovolil použiť slova jedného, keď ešte bol študent vyšetrovaného a politického väzňa, ktorý strávil veľkú časť svojho života vo väzení a bol ním Silvester Krčmery, ktorý povedal, že vy máte v rukách moc, ale my máme pravdu. A túto moc vám nezavidíme, netužíme po nej. Nám stačí tá pravda, lebo je väčšia a silnejšia ako moc. A my vieme, že tú pravdu máme. A pravda zvíťazí. Vždy. Tak len posledný odkaz. Môžete umlčať študentov, môžete umlčať novinárov, môžete umlčať mimovládne organizácie, ale história si to bude pamätať. Ďakujeme. Ďakujeme Marekovi, Anigovi a študentom a študentkám. Práve som vám chcel pripomenúť, že vlastne tu hneď je úrad vlády Slovenskej republiky, ale spomenuli ste si sami. Ďakujem za to. A teraz chcem pripomenúť, že tento občiansky protest je teraz v Bratislave. Ale naši priatelia po celom Slovensku neúnavne organizujú vlastné demonstrácie, protesty, akcie, sú aktívni po celej republike. Vo vyše 40 mestách sa už konali demonstrácie celú zimu. A my teraz v krátkych vstupoch
privítame našich vzácnych kolegov a kolegyne z celého Slovenska, aby nás pozdravili, a najprv to budú Jan Gálik z Košíc, spolu s ním Jakub Pole z Banskej Bystrice. Privítajte tu našich vzácnych priateľov, ktorí pricestovali z diaľky. Čaute, priatelia! Volám sa Jakub Pole a prišiel som z Banskej Bystrice. Ahojte, volám sa Jano a prišiel som sem z Košic. V roku 2018 ma Robert Fico nazval zahraničným agentom, ktorého platia tajomné sily. Označil ma za vlastizradcu, za liberálneho fašistu, vojnového štváča a nepriateľa našej krajiny. Označil tak aj mnohých z vás len preto, lebo sme si dovolili postaviť sa z očí v oči zlu. Len preto, že sme si dovolili chrániť naše hodnoty, chrániť našu vlast. Myslím si, že by sme týmto slovám mali vrátiť ich význam a používať ich tam, kde skutočne patria. Vyjadrenia Smerohlasu a SNS sa čoraz viac podobajú na vyjadrenia Soloviova a Zacharovovej, hlasných trúb fašistického a teroristického Ruska. Tak ja sa pýtam, kto je tu potom ten vlastizradca, keď sú to práve politici vládnej koalície, kto papagajuje propagandu cudzej mocnosti? Je mi smutno z toho, že krajina, ktorá dokázala vyprodukovať ľudí ako Štefánik, teraz produkuje najmä politikov iného formátu. Vreckových byľakov a záchodových Chamberlainov tu máme toľko, až sa zdá, že rastú sami od seba na lúkach a pasienkoch spolu s lisohlávkami na miestach, kde ovce a kravy spásajú trávu. Kto je vojnový štváč? Ľudia, ktorí podporujú Ukrajinu v boji za slobodu, nielen ich, ale aj tú našu? Nie, pán Kaliňák, obchodník so zbraňami, to vy ste vojnový štváč. Nie, pán Danko, veľký to národniar, ktorý uprednostňuje záujmy Ruska pred tými slovenskými, to vy ste vlastizradca a zahraničný agent. Hanba vám! To vy, pán Fico, ktorý sa bál navštíviť Kyjev, ktorý blúznite o tom, že na Ukrajine vojna nie je, to vy ste nepriateľ našej krajiny, vlastizradca. Hanba vám! Mňa osobne, ako rodeného Bystričana, najviac zaráža môj sused z vedľajšej ulice, Peter Pellegrini. Na billboardoch apoštol pokoja, štilizovaný do gíčovitých, presvietených, pseudofilozofických póz, už na prvý pohľad svetejší ako svätý Peter. Až by si ho jeden splietol s holubicou mieru. Mimo billboardov, v realite, jedna ruka s násilníkmi, mafiánmi, zlodejmi, podvodníkmi. Prečo inak by dobrovoľne držal hubu a krok s ľuďmi, ktorí ťahajú Slovensko kam si za Ural? Nie je vám hanba, pán Pellegrini? Pýtam sa vás, toto je tá garancia západného smerovania Slovenska? Čo ste, keď nie je bezvýznamná kariérna podržtaška? Čo ste, keď nie je zbabelec? Veď ukážte to, komu padni, to padni, komu padni, ukážte to vaše povestné harakiri. Ale to ťažko, keďže vy ešte aj pred vlastnými susedmi sa schovávate za policajtov a ochranku. Priatelia,
Viem, že ste sklamaní, že ste frustrovaní a že ste nahnevaní. A ja som tiež. Ale nesmieme podľahnuť hnevu, ten nie je dobrým pánom. Hnev musíme premeniť na aktivitu a nádej. Premeňme ho na boj za slušné a spravodlivé Slovensko pre všetkých. Chcel by som vás poprosiť, aby sme sa na chvíľku utíšili. Chcem povedať niečo dôležité. Chcem, aby sme si spomenuli na všetky obete pandémie, ktoré uverili hoaxom, konšpiračným teóriám a nemôžu tu byť medzi nami. Stojíme tu aj za nich. Spomeňme si na všetkých ľudí, ktorí položili život vo vojne na Ukrajine. Stojíme tu aj za nich. Spomeňme si na Jana a Martinu, ktorí boli zavraždení kvôli tomu, že hľadali pravdu. Stojíme tu aj za nich. Spomeňme si na Juraja a Matúša, ktorí boli zavraždení kvôli tomu, že boli iní. Stojíme tu aj za nich. Priatelia! Priatelia, stojíme tu spoločne a je to na nás. Musíme využiť úplne všetky demokratické prostriedky, aby sme ochránili naše inštitúcie, zvyšky právneho štátu a západného a demokratického smerovania našej krajiny. Na pódiu za nami stoja odvážni ľudia z celého Slovenska, ktorí od začiatku organizujú protesty. Oni sa vám na záver predstavia sami a chcem vám povedať, že vo svojich mestách určite budú neúnavne organizovať občianske protesty každý týždeň a poviem vám to na rovinu, kto môžete, pridajte sa, organizujte protesty aj vy a organizujme sa po celom Slovensku, lebo keď nie my, nikto iný to za nás nespraví a my všetci sme tí, na ktorých sme čakali. Priatelia, prosím, vyťahnime si telefóny a rozsvieťme svetla. Všetci vieme, že na Slovensko prišla temnota. Len nedávno sme tu takto spoločne stáli a podarilo sa nám z vlády vyhnať Fica, Kaliňáka, z polície Gašpara. Mnohí ich blízki skončili pred súdom alebo za mrežami. A podarí sa nám to zas. Noc je najtemnejšia pred svitaním. Len sa pozrite okolo seba a nezabúdajte byť svetlom v temnote. Nie ste v tom sami. Ďakujeme. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. To boli Jan Gálik a Jakub Pole a ja ešte vymenujem tých zácnych občanov a občanky. Ale pani to aj povie sama asi všetky mená. Nie? Tak ešte bude kratučký príhovor. Dobrý večer, Bratislava. Dovolte mi pozdraviť vás od občaniek a občanov, ktorí sa od 12. decembra 2023 pravidelne vo štvrtok stretávajú v Poprade a protestujú proti zlovôli súčasnej vlády. Naše protesty prichádzajú nahnevaní obyvatelia regiónu Spiš, Tatranci i Zamagurčania, tiež z Gemerem a Liptova.
Poprad za demokraciu spolupracuje i s mestom Spiska Nová Ves, odkiaľ vám taktiež odovzdávam pozdravenie. Náš pozdrav pre všetkých, ktorí sa chceme spojiť, znie. Slobodu v demokratickom štáte Európy si nedáme. Čechom a Poliakom rozumieme, Ukrajine pomáhame. A najdôležitejšie je, že vytrváme v tom boji divokom spoločne so všetkými občiankami a občanmi, ktorí žijú kdekoľvek na svete. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Tu za mnou stáli Miroslava Čierna, Ondrej Bukna, Katarína Rembovská, Jozef Pirohár a zastupovali mesta Rimavská Sobota, Lučenec, Veľký Krtíš, Banská Štiavnica, Lievica, Bardejov, Spišská Nová Ves a Humenné. Naozaj si zaslúžia veľký potlesk za svoju prácu. Ďakujeme veľmi pekne. A teraz prehovorí človek, ktorého som roky poznal ako vynikajúceho dizajnéra kníh. A človeka, ktorý sa sedí pri počítači, ale skutočne ruská vojna na Ukrajine ho vyburcovala veľmi cenným občianským aktivitám a humanitárnym aktivitám. Príde teraz Dodo Dobrík z iniciatívy Darček pre Putina. Dodo, poď prosím ťa, prosím vás, zatleskajte mu za jeho prácu a jeho tímu. Dodo, vítaj. Ahojte. Ahojte, som rád, že ste tu. A som rád, že ste prišli na tento občiansky protest. Dáva to veľkú nádej, že to, čo chceme, vieme aj dosiahnuť. Som z iniciatívy Darek pro Putina a pomáhame voziť zbrane na Ukrajinu pre ukrajinskú armádu. Onedlho bude naša iniciatíva fungovať 2 roky. Vyviezli sme tam vojenský materiál za 26 miliónov eur. Vyviezli sme tam raketomet, protitankové strely, plastickú trhalinu, tisícky dronov a tak ďalej. Ja tu nemám pre vás žiadne politické statementy, ale chcem vás povzbudiť. Náš tím sú 5 ľudia. Stojím tu sám, ale stojí za mňou 200 tisíc podporovateľov, hlavne v Čechách. A chcem vám povedať, že nečakáme na politikov. Nečakajte ani vy. Robíme a môžeme byť prekvapení z toho, čo dosiahne malá skupinka angažovaných ľudí. Takže vám držím palce, aby sme sa všetci zapojili, ako ste tu teraz. A bojovali za niečo, nebojovali proti niekomu. Ďakujeme Dodovi Dobríkovi a ešte s krátkým posolstvom Ondrej Bukna, ktorý nesie pozdrav zďaleka. Dobrý večer, volám sa Ondrej Bukna, pozdravujem z Oravy, ale predovšetkým zo zahraničia, pretože kým sa Bratislava spala, tak my sme sa ako občianske organizátori organizovali, spájali a práve vďaka tomu môžem dneska pozdraviť z Prahy, Paríža a ostatných svetových miest, kde naši krajania na nás myslia a pracujú na nás. Oni práve v týchto dňoch pripravujú otvorený list slovenským inštitúciám, kde žiadajú zachovanie demokratickej a európskej organizácie o orientácie Slovenska. Tento list bude zverejnený na ich stránke krajan.sk. Sledujte ich, robia strašne veľa pre nás a zaslúžia si našu podporu. Ďakujem. Naozaj veľmi radi pozdravujeme aj do Prahy a do Paríža, odtiaľto z Bratislavy, z námestia Slobody. Už to tu zaznelo viackrát. Dnešný protest je občiansky. Organizujú ho Mier Ukrajine v spolupráci s mnohými organizáciami, ktoré sme tu počuli. Ale prizvali sme aj politikov z opozičných strán, aby predniesli krátke posolstvá. A tak sú to ľudia, ktorí skutočne od začiatku stáli pri Ukrajine a preto si podľa nás zaslúžia mať tu krátke slovo. Postupne sa predstavia Jaroslav Naď zo strany Demokrati, Tomáš Valášek z Progresívneho Slovenska, Ondrej Dostál z OKS
a Juraj Krúpa z SAS. Takže nech sa páči, postupne páni na pódium. Dobrý večer, priatelia. Dobrou večera, druzi z Ukrajiny. Takto pred rokom, priatelia, sme boli asi všetci my hrdí. Boli sme hrdí na vládu, ktorá rozhodla o tom, že okrem S-300, okrem Zuzán, okrem humanitárnej pomoci, okrem potrebnej munície, pošleme na Ukrajinu aj MiG-29. Do dnešného dňa, či sa bude Fico, Kaliňák, Podržtaška, Pellegrini alebo kdokoľvek hádzať o zem, do dnešného dňa zachraňujú na Ukrajine ľudské životy. Urobili by sme to znova, pretože Ukrajina má predsa pre Boha živého právo sa brániť voči agresorovi. Ukrajina má právo bojovať za svoju slobodu. A Ukrajina predsa bráni aj nás. Čo to tí blázni vo vláde nevidia, že Ukrajina dnes bráni aj nás? A to, že sme sem prišli v takomto počte dnes, je odkaz nielen pre vojnového zločinca Putina a jeho kolaborantov aj v slovenskej vláde. Ale je to odkaz celému Slovensku a celému svetu, že my neustúpime. Nikdy neustúpime. Pretože my stojíme pri Ukrajine. Pretože my stojíme na správnej strane sveta. A teraz dobre počúvajte, vojnový zločinec Vladimír Putin a všetci nosledia kolaboranti v slovenskej vláde. Tak ako Hitler išiel k spravodlivosti aj so všetkými kolaborantmi, tak stojí dnes v Hágu cela, v ktorej skončí, určite skončí, vojnový zločinec Putin. A ja verím, že tam skončia aj všetci kolaboranti po celom svete. Priatelia, v jednote je sila. Chcem poďakovať za to, že na tomto občianskom proteste môžem vystúpiť aj ako predstaviteľ strany Demokrati. Ďakujem za to a verím, že občianske protesty budú pokračovať aj naďalej. V jednote je sila. Dobrý večer, Bratislava. Dobrý večer, Slovensko. Z tej budovy po vašej pravici sa snažia presvedčiť celý svet, že Slovensko predstavujú len a len oni. Počúvajte pozorne tie ich videjká v nedeľu. Slovensko chce toto, Slovensko je takéto, Slovensko chce hento. Ako keby ste neexistovali. Ako keby tu boli len oni. Dnes večer sme tu preto, aby sme ich vyviedli z omylu. Aby sme im ukázali, že je tu aj iné Slovensko. Že je tu Slovensko, ktoré vie ale úplne jasne rozpoznať, kto je obeťou a kto je agresorom. Že je tu Slovensko, ktorému je jasné, že obeť agresie sa neuráža, obeti agresie sa pomáha. Že je tu Slovensko, ktoré sa s vojnovými zločincami nefotí,
Slovensko, ktoré vojnovým zločincom vzdoruje. A že je tu Slovensko, ktorému je jasné, kde je sever, a Slovensko, ktoré vie, že patríme na západ a nie do nejakej ruskej gubernie. Sme tu, či sa im to páči, alebo nie. A boli sme na hranici v tom nešťastnom februári 22 rozdávať pomoc, tak ako dnes zbierame peniaze na sanitku, lebo je to slušné, lebo je to správne, lebo je to ľudské. Ste úžasní, som na vás hrdý, som rád, že vás vidieť, som rád, že vás počuť, som rád, že ste prišli. Veľká ďaka. Vladimír Putin je vrah a vojnový zločinec. Každý, kto s ním paktuje, stojí na strane zla. Ficová vláda stojí na strane zla! Ficová vláda nielenže odmieta pokračovať v pomoci Ukrajine, ona Ukrajinu slovne napádá, útočí na našich spojencov, ktorí si uvedomujú, že Ukrajina potrebuje pomoc a robí nám hanbu. Dnes nám vládnu ľudia, ktorí sa dostali k moci pomocou lží, konšpirácií, dezinformácií a ruskej hybridnej vojny. A podľa toho sa aj správajú. Správajú sa ako piata kolóna Putinovho Ruska v NATO a Európskej únii a aj doma na Slovensku rozkladajú demokraciu, rozkladajú právny štát, útočia na slobodné médiá, útočia na občiansku spoločnosť. Zatiaľ je to tak 2-1. A myslím teraz na tri posty najvyšších ústavných činiteľov. Premiérom Slovenskej republiky je človek, ktorý sa správa ako Putinov poskok. Predsedom slovenského parlamentu je človek, ktorý sa správa ako poskok Putinovho poskoka Fica. Ale našťastie ešte je tu prezidentský palác a v ňom sedí osoba, na ktorú môžeme byť hrdí, lebo si uvedomuje, že patríme na západ a pani prezidentka je človekom, ktorý tie západné hodnoty, hodnoty, na ktorých je západná civilizácia založená, uznáva, podporuje. Ale pozor, je to 2-1, ale oni útočia a chcú, aby to bolo 3-0. A my musíme o 2 týždne zabrániť tomu, aby to bolo 3-0. Musíme si zvoliť prezidenta, ktorý bude pokračovať v tom, aspoň jeden z troch najvyšších ústavných predstaviteľov, že Slovensko je krajina, ktorá patrí na západ, krajina, ktorá je demokratická, ktorá podporuje slobodu a ktorá podporuje Ukrajinu. Slovensko si nedáme! Slovensko si nedáme! Slovensko!
zdá sa, že sú silnejší, ale toto zhromaždenie je zhromaždenie na podporu Ukrajiny a Ukrajinci a Ukrajinky bojujú proti obroho silnejšiemu nepriateľovi ako my. A oni zvíťazia a my sa musíme nimi inšpirovať a veriť, že pravda a láska zvíťazí nad lžou a nenávisťou. A zvíťazíme my a zvíťazí Ukrajina. Sláva Ukrajine! Priateľia, tam v tom dome sedí birmovaný bolševik, ktorý ťahá túto krajinu do záhuby. Fuj! Tento človek pretvára túto krajinu podľa obrazu svojho vzoru Putina. Toho vraha, toho zločinca, v ktorom sa on vidí ako taký malý Putinček. Pretvára túto krajinu tak, že z pravdy robí lož a z lži robí pravdu. Sme v situácii, kedy títo ľudia, ktorí reprezentujú Slovensko a teda nás všetky, robia nám takúto hanbu. Hovoria, že Ukrajinci si môžu za to sami, že to je vina Ameriky a tak ďalej. Povedzte tomu Ficovi, čo si o ňom myslíte, aby to počul tam na tom úrade. Dosť bolo, nie? Dosť bolo Fica. Je hanba, keď sa ocitáme v situácii, kedy krajiny, ktoré patria do nášho blízkeho okruhu, naši partneri, naši spojenci, sa v hlavách týchto ľudí stávajú našimi nepriateľmi a tí, pre ktorých sme my nepriateľia, sa stávajú ich priateľmi. Kam nás vlečú? Kam nás chcú odvieť? V ich vlastnom záujme. V ich vlastnom záujme, aby sa vyhli spravodlivosti. Nenechajme si uniesť tento štát. Preto som vám vďačný za to, že tu stojíte. Som vďačný organizátorom. Som vďačný, že sa takto viete zopäť, že chodíte a že vidíte ďalej bojovať. Budeme bojovať spolu. Ďakujem vám. Ďakujeme predstaviteľom opozičných strán, to boli Jaroslav Naď, Tomáš Valášek, Ondrej Dostal a Juraj Krúpa. A teraz poprosím na pódium muzikanta, autora skvelých detských kníh a veľkého podporovateľa Ukrajiny, Braňa Jobusa. Z Vrbového. Ďakujem za pozvanie, priatelia. Pekný večer želám. Ja si dovolím krátky príbeh. My sme hrali s Karpatskými chrbátmi a Michailom Kocábom v januári v Kyjeve. Dovolil som si to napísať kvôli tomu, aby to bolo veľmi stručné. A Michail Kocáb asi poznáte, je to muž, ktorý mal na starosti odsun sovietských okupačných vojsk z bývalého Československa. Pre mňa veľká čest, že sa toto mohlo uskutočniť v Kyjeve. Ale snažili sme sa im priviesť aj ostatnými hudobníkmi aspoň trošku náznaku slobody, aby aspoň na chvíľu, na pár minút zabudli na to, čo sa u nich deje. Pozor, v deň koncertu zrazu dvaja mladí, neviem ako to slušne nazvať, zväzáci, vypustili dosť také divné videjko, v ktorom úplne zosmiešňovali vojnou trpiacich ľudí a úplne zľahčovali situáciu v Kyjeve. Ťuká si po čele, rozmýšľa si, či si robia srandu, či sa ti nesníva. Pozerá sa na to, pretiera si oči a počúvaš tie žvásty a také nezmysly, že v ten deň dokonca hráme na streche,
pre 2000 ľudí, lebo tam sa nič nedeje. A v tom ďalšia správa, ktorá už otriasla aj ľudmi na Ukrajine, lebo keď si povedal, že si zo Slovenska, tak každý ti hneď povedal, že čo sa to tam u vás deje? Fico, čo sa to tam u vás deje? Dozvie sa, že premiér vypúšťa status na Facebookoch, že v Kyjeve sa nič nedeje, lebo tam je festival Pohoda. A potom za ním, aby nezaostal ten, čo ho stvoril, a ten, čo by sa rád stal prezidentom, vypustí status, že si tam robíme diskotéku či čo. Nuž, ale realita bola taká, že sa hralo vo vnútri v klube asi pre 400 ľudí. A keďže sa v Kyjeve podľa nich nič nedeje, koncerty boli zrušené leteckým poplachom a všetci sme sa pekne krásne presunuli do podzemného krytu. Totiž toto bol taký úplne podľa nich normálny deň. Po skončení leteckého poplachu sa organizátori rozhodli, že koncerty budú pokračovať. Nuž, a keď sme vyšli z krytu, zažil som naozajstný zázrak. Začala hrať miestna kapela a stál som tam pod tým pódium a plakal ako malý chlapec. Takú emóciu som naozaj ešte v živote nezažil. Tí nadešení ľudia, ktorí si veľmi vážili to, že sa podarila zorganizovať konečne po dlhej dobe nejaká kultúrna akcia, si užívali tých pár minút náznaku slobody úplne naplno, navyknutý na sústavný teror od ruského bývalého brata, dokázali veľmi rýchlo prepínať z módu ohrozenia života do módu totálneho uvoľnenia sa. To, čo sme sa dožili, že si robia srandu a zosmiešňujú agresorom napadnutých nevinných ľudí, ktorí si želali iba žiť v slobodnej a slušnej spoločnosti. To čo je? Celý ten pokrivený svet, plný nebezpečných Slovensko ohrozujúcich exotov, ktorí vo svojej kancelárii zvesia vlajku Európskej únie a potom kandidujú do Európskeho parlamentu, je zvrátený. Úplne to je na hlavu. Toto bola červená čára pre mňa, že začali ohrozovať našu slobodu. A to je iná červená čiara ako klamstvá o dokončenej diaľnici, alebo o nových bytoch a neviem koľka tých dôchodkoch. Možno by naozaj pomohlo, keby sa tam idú pozrieť, ale nie iba do Užhorodu, ale napríklad do takej rozbombardovanej Borodianky, do ktorej na pár týždňov vkročila ruská armáda. Videli by na vlastné oči, ako vypadá ten ich vysnívaný svet. Ozaj, tá pani, čo nás prevádzala po tej Borodianke, Rusom nepovedala nijak inak, iba že rašisti. Tento mesiac bude mať môj najmladší syn 4 roky a rád by som, aby vyrastal v civilizovanej, slušnej krajine a nie v kráľovstve krivých zrkadiel, v ktorom je úplne všetko postavené na klamstve, na dezinformáciách a na strachu, presne tak, ako to majú postavené títo, čo sú teraz tam momentálne hore.
naši občania. A keďže dnes vláda Slovenskej republiky legitimizuje imperiálne snahy Ruska, spochybňuje jeho teroristické vyčíňanie na území Ukrajiny, prehliada jeho snahu obnoviť sovietský zväz s jeho satelitmi z čias studenej vojny, Nastal čas prevziať zodpovednosť do vlastných rúk. Preto si slúbme, že my, občania Slovenskej republiky, budeme pomáhať Ukrajine a Ukrajincom zo všetkých síl, aby sme spolu s nami porazili ruský teror až do konca. Ani Bielorusko pre nás nie sú partnermi do diskusie ani v oblasti športu či kultúry, kým sa Rusko nestiahne z územia Ukrajiny. Budeme na všetkých úrovniach ešte viac posilňovať partnerstva s našimi spojencami, či už ide o členov Európskej únie alebo partnerov NATO. Zároveň sa budeme snažiť rozvíjať partnerské projekty s občianskou spoločnosťou v týchto krajinách. Áno! Budeme opakovane neúnavne tlačiť na vládu Slovenskej republiky, aby seriózne obnovila boj s nepriateľom na poli hybridnej vojny. Áno! A v nadchádzajúcich prezidentských voľbách budeme voliť prezidenta, garanta takej zahraničnej politiky, ktorá z nás neurobí kolaborantov s fašistickým Ruskom a neuvrhne nás znova na nesprávnu stranu dejín. Nikdy nedopustíme izoláciu Slovenska. Slovensko sa nestane čiernou dierou Európy ani spojencom teroristického Ruska. Budeme pokračovať v našich zhromaždeniach a neodovzdáme krajinu, ktorú diletantom, zločincom, fašistom a spiatočníkom. A dovolte, aby som vám na záver prečítala aktualizáciu z Ukrajiny. Práve teraz Rusko útočí na Krivý Rog. Viac ako 30 zranených ľudí, je viac ako 30 zranených ľudí, z toho 4 sú vážne. Viac ako 30 ľudí vrátane detí utrpelo zranenia pri tomto útoku. Je tam požiar v 9 poschodovej obytnej budove. Uvádza to guvernér Sergej Lysak. Jednodenne Rusi zabíjajú nevinné deti, starcov, ženy, bombardujú mestá, bombardujú civilné budovy, bombardujú nemocnice, materské škôlky. A my pozývame všetky účastníkov, chcem hore k nám na pódium a zaspívame si spolu hymnu. Ďakujeme. Ďakujeme vám. Ďakujeme. Budú nám zaspievať ukrajinský spevák Vasil Alex. Ось яй твердо стало,
protest ukončený, ľudia sa rozdíte domov. Ďakujeme, že ste prišli.